našiel, krajšej nenašiel, ako je Slovenská, na všetko drahá moja vlast. Tu ma moja mať učila rozprávať, keď piesne spievala ľúbivou rečou každý deň. Tu ma moja mať učila milovať to moje Slovensko. Slovensko nádherných vôd. Ja som vybavil peniaze na celú kampaň, lebo blbečkovia sa ani nespýtajú, hej, že to na Slovensku je normálne zvykom. Takže tu sú doklady, fotokópie, teraz 1000, že som vrátil, lebo Moricko sa oháňal, lebo on pritom nebol, keď ja som dostal kanadské doláre na financovanie niektorých vecí. Hej. Tu sú požiadavky na technické zabezpečenie. Tu nikde nefiguruje nejaký Slota, ožran Slota, naopak, ten Míra Gregora dal zbyť ešte v tú osudnú noc. Hej. Tu je ďalšie, tu figuruje zase moje meno. Čiže nikto, ale ja som ten manažer, ktorý to spustil. Takže človek sa nenechá od týchto idiotov nekonečne dlho urážať. To je objednávka. Mám kopu originálov niekde zašitých. Hej, teraz rozhodne budete ich raz vidieť. Hej. Že ešte aj to zabezpečenie celého snemu je moja robota. Nikoho iného. Slovenskej národnej strany, jo? Žiline. Ešte aj snem. Niektoré sa tu opakujú v tých kópiách, lebo však to... Hej, no. Tak aj my sme si zažili svoju slávu. Mladý. S nejakých kvetinkami a s meetingov. Takže nejaké vedenie SNS dnešné, však je mi z nich smiešné. To je banda ľudí, ktorá so Slovenskom nemá nič spoločné, lebo keď si zoberiem Dáňka, poprvé bol sopliak a keď nebol sopliak, už mal občiansky preukaz. Tak prečo sa národne neprejavil? Rozumiete? Pretože sedel v rôznych áno, predstavenstvách, lízal zadok ožratému Janovi. Akciových spoločnostiach, bývalých štátnych podnikov pretransformovaných na akciové spoločnosti, kde sa spreneveril majetok občanov Slovenskej republiky, vieš. Tu je napríklad ďalej požiadavka na pridelenie tlačového papiera, lebo slovenský národ predtým len súdruhovia mali ako ten kotúč veľký do tlačiarne, hej? Čiže vidíte, že to som ja za tým. Nikto není podpísaný, iný. Takisto, tu je požiadavka na výzdobu dokonca, aj také hlúposti som riešil. Prosto malo to štábnu kultúru všetko, vieš. Objednávka 100 000 kusov pre prvé číslo slovenského národa. Týždenník, slovenský národ. Lebo bolo to veľkou, ako nevyhnutné, aby sme informovali občanov. Áno. To, čo sa dneska nedeje, pretože celú informovanosť má na starosti majú mass media, ktoré informujú len to, čo im vyhovuje. Skresľujú, klamú, podvádzajú. Klamú a podvádzajú, no. Takže tu je ďalšia požiadavka na výzdobu, aká bola. Ja mám aj mnohé detaily, ktoré by som potom vedel porozprávať. Tu je vysielací čas. To nemá nikto zrejme, iba ja. Vysielací čas spotov za Slovenskú národnú stranu, minutáž, jednotlivé dni a kedy ako. Áno. Tu je tiež nejaké požiadavky na technické zabezpečenie. Toto je naväzujúce na
tú tonáž toho papiera, lebo to sme si museli, hej, tú objednávku, možno niečo bude dvakrát, lebo, hej, ale jednoducho tu je požiadavka technického vybavenia, koľko mikrofónov, javisko, balkón, bezdrátový mikrofón a tak ďalej. Tu je jasné, že kto rozbehol financovanie Slovenskej národnej strany, bez ktorého by to jednoducho nebolo možné. Nehovoriac o tom, že ten nápad bol môj, že zahlasím. Vtedy bola situácia taká, že 3% stačilo. Hej? Takže kľudne poviem, mal som tam informátorku, niekde tam, kde u toho Fedora vykazovali tie percentáže, ako sa to vyvíja. Takže ja som istým spôsobom mal pravdivé informácie a potom som si bol vedomý, že keď to neurobím, tak by ma dejiny prekliali, tak som to teda urobil raz prevždy, že som vybavil financovanie a tým pádom som celú Slovenskú národnú stranu rozbehol. Toto boli odúčtované kanadské doláre, o ktorých papuloval ten somár, predavač zeleniny v Martine, Mohoricko, ktorý dovtedy len tak rozhodoval, že či pôjde 100 kg kapusty do Abramovej, alebo či pôjde 200 kg zemiakov do Grútok. Nie je to jedno, kľudne, lebo to je jedna z tých špín a parazitov, ktorí sa na tom priživili. Hej, to boli čo si pokúpili za tie kanadské doláre títo ľudia, teda Vlado Prikler, na čo boli použité, hej? Tu sú akože bločky. Hej? Tuto je nejaký môj snímok pri mohyle Štefanika v Ivánke. Ten slovenský národ. Takže aj tu som. No, ja toho mám ešte viac, ale toto bolo prvé, čo som teda schytil do rúk a sem prišiel. Takže si myslím, že Stano, ja a najmä Miro Gregor si zaslúži plnú rehabilitáciu od tohto národa ako takého. Miro Gregor získal vtedy 43 000 preferenčných hlasov, napriek tomu takí podliaci ako Miškovský a Marian Andel ho z kandidátky vysuperovali a do parlamentu sa nedostal. To je strašné, no. Takže tie svinstvá, ktoré vtedy sa tam začali diať, tak to bolo tak, ako keby spravodajské služby zahraničných štátov si tam mali nejakú, ja neviem, rezidentúru, alebo si proste takým spôsobom, aby tí, ktorí to mysleli skutočne s týmto národom úprimne, aby čo najviacej zničili a rozbili celé to úsilie. A dostali sa tam ľudia, lebo povedzme si tak, vtedy ešte fungovalo federálne ministerstvo vnútra a Moritz ma volal a mi ukazoval lustráciu, ktorú akože získal on s Miškovským v Prahe. Tak z nás, ktorí sme tvorili vtedy akýsi ten výbor, tak z 15 ľudí 7 či dokonca nie 8 fungovali ako nejakým vzťahom k StB. Takže tak. Takže za to ma to veľmi mrzí, lebo prvé roky Mirko mi ešte posielal, aj vám to potom ukážem, nejaké také, že on bol umelecký fotograf, kde teda vždy mi pripomenul, že sme teda za tento národ niečo urobili. No a neskôr, tak ako rezignovali mnohí, alebo sa dali nejakým spôsobom poprevracať kabáty a tak,
Takže to je smutné, že sme takto dopadli. Že dneska, keď ja idem okolo svojej bývalej fabriky ZTS Košice, tak mi je doplaču. Zdôrazním, doplaču mi je, keď vidím, že fabrika, ktorá dorábala v celom všeobecnom strojárstve, myslím ako ministerstvo všeobecného strojárstva, kde boli viaceré firmy, nielen ZTS, najlacnejší dolár, alebo teda sme mali najlepšiu kilogramovú cenu. Kto je trochu strojár, tak tomu rozumie, že za kilo železa, koľko sme dorobili prepočítaných korún z dolárov. Keď tento závod má byť na predaj, no nehnevajte sa. Je mi aj teraz to smutné. Takže tak, no. A keď sa tomu nepostavíme, bude koniec tomuto národu. Tak snahy sú tu, práve tie západné snahy sú, aby sa... Takže tak, no. Lebo zodpovedne prehlasujem, tak múdrych robotníkov, ako ja som mal, si dovolím tvrdiť, že mnohí z tých poslancov, ktorí sa tam hrdia všelijakými právnickými titulmi typu docent a podobne, by nemohli u mňa robiť podľa mojich kritérií ani len smenového, nie že strediskového majstra. U mňa v ZTS-ke na závode špeciálnej výroby by 90% poslancov nemohlo robiť ani len smenového majstra, pretože takí sú hlúpi. Slovensko nádherných ľudí.